Vitajte pri mojom novom podcaste Neck by Petra. Som mentorka, koučka, motivátorka a tento podcast nie je o tom, že sa tu budeme doslova odhalovať, ale budeme tu odhalovať skryté pravdy, príbehy a osobnosti inšpiratívnych ľudí. A dnes tu máme prvého hostia, Kristiána Daniela, alias White Gypsy. Zdravím ťa, Kristiánku. Čau, zdravím ťa tiež. Kristián je profesionálny boxer, ktorý dokázal nemožné a preboxoval sa až do Ameriky. A určite si o tom povieme viac. Tento podcast je o tom, aby vás inšpiroval, aby vám niečo odovzdal a aby ste si z neho niečo zobrali. Takže Kristiánku, vítam ťa tu. Ahoj, čau, ďakujem za pozvanie. Ako sa dnes cítiš, jak sa máš? Dobre, vy ste vyčilovaní. Si pripravený na moje otázočky? Teším sa. Mal som aj nejaké dobré, byl som s dcerou včil, akorát som dorazil sem, tak trošku dobre sa teším na to. Super, teším sa aj ja. Tak začala by som tým, že nezačalo ten tvoj príbeh v ringu, ale naozaj začal v nejakom prostredí, nemal si to v živote ľahké a naozaj ťa poznám už od mala, pretože sme vyrastali v rovnakej štvrti, ktorá bola chudobná, boli tam ťažké podmienky. A povedz mi viac o svojom detstve. Tak to je strašne dlhý príbeh, víš, lebo však to by sme tu byli do rána, ale asi keď to tak zhrnem všetko dokopy, tak proste sa stiahovali, víš, od malička proste z podnájmu do podnájmu. Za svoj život som asi vystal veľa, možno 10 bývaní, víš, od malička asi to je dosť, myslím. Neboli sme takí usadení, ale teraz sme usadení, víš, posledné nejaké roky, akože, takže už v pohode, ale keď sa bol menší, ako takže tak, no a podnájmu do podnájmu proste. Si z veľkej rodiny. No ja mám 18 súrodencov nás je, víš, 18 je. Hej, takže nebolo to určite ľahké pre teba, že určite si prechádzal rôznymi skúškami a boli aj nejakí ľudia, ktorí v teba neverili alebo to ťa podceňovali, že určite si aj týmto prešiel. No tak víš co, to je celý život, ťa nedobre podceňovať a neveriť ti, to není od malička, ale ja už to cítim od malička, akože ľudia ti neviera proste, že to dokážeš a vôbec proste neviera ti, víš co. Ale tak ja sa takých ľudí vôbec nereším a ja si na svoje, víš. Ja som nastavený od malička proste a celý život mám v hlave usporádané a vím, co chcem, len si za tým proste už od malička, takže. A boli nejaké aj také momenty, kedy si myslel naozaj, že z tejto chudobnej štvrte, lebo ty si skončil teda v chalupách, sme vyrastali vlastne v chalupách. No tak v chalupách už to bolo aj už trošku lepšie, víš, ja som žil ešte horší, víš, som sa tak dobre v chalupách, tam som býval, víš, aj v jednej izbe proste, víš, celá rodina, ale v pohode, ja som si to užíval všetko, víš. Mňa to posilnilo teraz a ja som z toho úplne víš, v pohode. Ono, že ty si taký, že si sa vedel tešiť z tej prítomnosti, že naozaj ťa to nejak nezaskočilo. Tak ale pozri, víš, mám 2 ruky proste, 2 nohy sú zdraví, chvála Bohu. Možno byť, co mňa baví proste a tu nepotrebuješ nic, víš. Žiadne peníze, alebo keď som sa boxovať, tam som ani rukavice nepotreboval, ani proste nic, víš, tam som došiel oblčený, ak som bol v rifloch proste, vtedy som chodil aj do škole, všade proste a vtedy som aj trénoval, víš, prvýkrát na tréningu proste a úplne pohoda, víš, nepotreboval som nic proste. Len chcieť, víš, a takto je sem až doteraz, víš, že aj to, že Dorika, že čo mňa motivuje ráno na tréning, alebo tak, víš co. Ja si myslím proste, že ja chcem byť šampión, majster sveta, to mňa motivuje každý deň, víš, a každý deň to mám nastavené v hlave. Že proste z majster sveta sa stane, víš, aj keď sa nestanem proste, alebo to nevinde, alebo nevím co, ale aj keď vím, že to vinde, víš, ale tak aspoň som mal nejaký sen, víš, že som robil celý život a budem to skúšať, tak to proste nespravím, víš co. Je podľa teba dôležité mať sny? To je, myslím, najdôležitejší. Ja by som si nevedel predstaviť, že je môj život len tak proste, že mám nejaký sen, alebo niečo dokázať, alebo niečo spraviť, víš co. Jak veľa ľudí žije z dňa na deň proste, že prežíva to proste. Ráno vstane, to isté, kolobieh, toto, tamto, víš. Proste ja vím, že musíme ten sen, si myslím, bez toho ten život nemá, myslím si, ani trošku smysel. Určite rodina je dôležitá, deti, áno, toto starať sa o svoju rodinu, starať sa o deti, to je tiež dôležité, ale i kamaráty, sny, proste si myslím. Veľa našich kamarátov alebo známi, čo s nama vyrastali, tak naozaj akoby neznesli tú dobu
alebo to vlastne v akých podmienkach vyrastali a vlastne tú dnešnú dobu a naozaj začali fetovať, alebo proste už to medzi nami nie sú. A myslíš si, že hlavne tí sny, že sa vzdali svojich snov, alebo že žiadne nemali, že to v tom bol ten problém? Určite, nemali sny proste, nemali motiváciu a nemali proste cestu, víš, nevedeli, neukázal niekto proste, než neukázal, každý môže sa sám od seba, víš, ale je lepší, keď niekto ukáže, navede ťa, ukáže ti niečo a začne ty, co myslím. Ale proste nemali sny, to je proste zlé, keď ty nemáš sen, víš. Sny sú dôležité, musíš mať nejaký sen za niečím ísť a potom ťa nic neodradzuje, víš. Ja som mal sen, proste my sme chodili všetci ven, vždycky proste partie, víš, ale ja som mal ten sen, že budú boxer, proste, že budú šampión, tak vedel som, že nebudú proste pátek, víš, piť proste v nejakej partii, víš, co myslím, že pátek všetci idú piť, ale ja som vedel, že ráno proste stám na zápas, tak proste... Takže myslíš si, že teda tí sny sú kľúčové, ale určite je s tým spojená aj nejaká taká disciplína. Disciplína je veľmi dôležitá v živote proste. Disciplínu, keď nemáš, že ráno vstaneš a pôjdeš biehať, tak to proste nemá smysl. Disciplínu musíš mať, keď robíš čokoľvek, proste to je jedno, či robíš biznis, či robíš šport, či robíš tanec. Keď máš disciplínu, tak to dokážeš proste dotáhnuť ďaleko. Disciplína je tiež kľúč proste k úspešnému životu. Mal si aj niekedy také myšlienky, že naozaj už sa z tej chudoby napríklad nedostaneš, alebo že... To vôbec nikdy. Takéto otázky dostávam často a rozmýšľal som na tým veľakrát, ale ne, proste ja si verím, víš, od malička. Verím, že sa dá dosáhnuť všetko, lebo to dokázal som, ne že ja, ale dokázali to iní frajeri, víš. Jak je Floyd Mayweather, Conor McGregor, iní zabijáci to dokázali. Tak proste nemôžeš dokázať ja, chápeš proste? Tak. Takže ja to také dokážu. Takže tak, no. A ako si sa dostal k boxu, že kde si zobral ten sen, že áno, teraz budem najlepší boxer na svete? To je tiež dlhý príbeh. No a ja som bol malý, proste kamarádi donesli rukavice na kalvárku, som bol v chalupách, víš. Na kalvárku donesli rukavice vtedy. Bol tam aj čavalenky, víš, a tak, tam byli nejaké sparingy. Ja som mal asi 11 rokov, víš. Bola tam aj Ríša, môj kamarát, víš. On tam donesol tie rukavice vlastne, byli tam sparingy, ne. Ja som tam spároval s týpkem proste s jedným. A keď som mu tam nahádzal, víš. Už tedy, ak sa bol malý, som ešte neboxoval, víš. No a Ruda len tak povedal, víš, ty kokos, ty keby chodíš na box, ty si bol dobrý, víš. No a ten Ríša proste tam byl, víš, a on že chodil už na box do Holíča, víš. Tak proste on ma tam zebral na ten tréning a odtedy proste už tam chodím, začali sme tam všetci chodiť, celé chalupy, nás tam došlo proste aj 20-30 na tréning, vieš, ale len pomaly proste odpadávali, vieš, neudržali to proste, víš, co myslím? Neudržali tú disciplínu. Jo, lebo to je ťažké trénovať, vieš, to nie je ľahké, keby to ľahké, to by to robil každý. Takže tak som dostal k boxu a vtedy proste valím, celý život boxujem. A ten tvoj prvý zápas, keď si mal prvý zápas, tak... To bolo net po ten tréningu za niekoľko týdňov proste, to som išiel na zápas, to som mal prvý zápas v Brne. To som navážil, si pamätám 38,8 kg som měl, vieš, vtedy. A to si pamätám, keď to včera dojeli sme, proste mne bylo zle úplne, lebo som tak ďaleko v živote ešte nebyl asi v Brne, víš. A u ten, tak práve sa proste, víš, bylo mi sa, tak som vracal, lebo som nemal nedel ty léky, víš. Tak som sa vzal ten bylo, spamatem sa tam vyvracal, nechcem vystúpil hneď zápas, toto rukavice, byli mi po táto, víš, všetko mi bylo veľké, proste BC Mistřín. Za nich som nastupoval vtedy prvý zápas, víš, v Brne to bylo. No nic, tam dobre, vyhral som, išiel som ďalej, tak už išli zápasy proste, už to išlo. Takže tam si sa tak nabudil. Áno, už to išlo, proste už si pamätám, keď to bolo včera, pamätám si, ja, Paťa Paták, Intersport, tam sme chodili, jak som plastiť, kupovali si buchty a tak, a hneď sme zápasili proste. A tak už to išlo každý týden som boxoval. Jak byli ligy, proste, keď bola liga oblastní, tam som chodil, potom som chodil na Slovensko boxovať, víš, lebo sme tu mali klub, box Holíč nám spravil, Mišo Jurkovič to tu vlastne spravil. A vlastne už sme za Holíč boxoval a už aj za Mistřín, takže som chodil tam, takže som boxoval aj Česku, aj Slovenskú ligu naraz, víš. Super. Takže tak jo, ako to bola amatérska, ale teraz ja mám zase iné cíle, víš co. Teraz mám iné cíle, teraz chcú byť majster sveta, zase to v ten profil trošku chcú rozjieť, víš co. Že tak, no. Super, sme na teba hrdí naozaj všetci v Holíči, ale myslím si, že ale víš, veľa ľudí je tu na Slovensku. Víš, to ešte nič, to teprve všetko dojde, víš, to je úplne, som sa zastavil niekde a teraz to tam spátky rozjížďam to, takže to bude ešte více, víš co. Ja budu fakt majster sveta. Takže takto by som asi takto ukončil túto otázku. A kedy ti došlo tak, že máš ísť do sveta? No proste hneď, jak mňa videli z reprezentácie, víš.
Mňa vyvolili z reprezentácie, tak som proste si povedal, že do sveta, že toto budem, vieš. Že musím proste do sveta medzi najlepších trénovať a byť majster sveta. No a ako si sa dostal pod Mayweathera? Že jak sa ti to podarilo? No normálne som tam doletel proste letadlem, víš. A trénuješ proste. Ak na to máš si dobrý, tak tam trénuješ. Keď na to nemáš, tak tam nejsi proste, víš. Nemôžeš tam trénovať, víš, že chápeš, že musíš byť dobrý proste, asi keď tam si. A keď si sa tam postavil do toho ringu, tak si to uvedomil, že vlastne sa ti plnia sny, že si to vlastne predtým predstavoval? Ak by som dopredu telce, že prvý deň byl, víš, tak proste slze v očách, že sem tu proste a čo to je na mne, že to vlastne čo už to na mne, vieš, už žiadne výmluvy, nic, tam je ring, proste telocvičňa, typci zabijáci, ktorí sa tam čakajú, vieš, proste, že keď chceš byť najlepší, tak to musíš ukázať proste, vieš. A ty si tam aj vyhral v tej Amerike. No, však niekoľko zápasov som tam ako odboxoval, všetko v pohode, však vracam sa tam ďalší rok, vieš co, trénovať spátky a proste makať, vieš co. Takže tak, no. Takže budeme sledovať tvoju cestu určite, naďalej. To bude ešte dlhá cesta. Lebo nič není hned, víš, keď sa byť máte svetu, to nie je rok za rok, víš, to je dlhú cestu a disciplínu a to je, to každý ví, víš. Ale myslím si, že tento rok proste, ďalší rok napustia do Ameriky, budem trénovať rok, ďalší rok a potom budem majster sveta. Tak rýchlo na to nabehnú proste, lebo sa teším už. Už netrénujú proste originál, víš. Toto všetko je také dobré a všetko, ale víš, to je také tady také, neviem to nazvať komercia, alebo tak, víš, ale v tej Amerike sa to je real, víš. Že tam si tréningy, všetko je bombu proste. Tak ja som videla, sledovala som ťa, že ty si tam neustále celý deň si trénoval. Celý deň, no ako trénujem aj doma, víš, trénujem jak tam, ale je to iné, víš, že keď trénuješ doma a trénuješ v Amerike, fakt, že to je iné, víš co. Hej. Ale dobre, teším sa. Byl som zranený včil, víš, chvala Bohu, už lepší, víš. Byl som proste, čo na kontroly, víš. Mal si mať nejaký zápas? Mal som mať zápas, no, a ten Final Challenge vlastne se Škopem, ktorý vlastne sa neuskutočnil, lebo som bol zranený, ale máme ho v decembri, takže určite to bude, jak říkám, zápas večera. Jdu ukázať proste, lebo jdu ukázať, co ve mne je, víš, lebo proste nevím, co mám tu, smeje sa na tém, lebo takého súpera, víš, že Škopa mi dali, akože teším sa na to, že rozbijú ho, ale nechápem, co predvedal ten zápas si prede mnou, víš, co mal mi akože aké takto sa chcel akože na mňa pripraviť, víš, že toto, co on predvedel týden pred môjim zápasem, ten zápasy, tak to je... Slabá káva. Ja neviem, že toto, víš, co mám, chápeš? Také vín, tak klidne do zápasu s jednou ruku. Ale nič, teším sa, v decembri to bude určite show a teším sa na to veľmi. Bude to v Bratislave, Typoza Arena si myslím, 13. Takže Final Challenge. Tam to proste rozjedem, čiže zápas večera. Tešíme sa na to. Chcela som sa na teba prísť pozrieť, ale teda zrušilo sa to. Áno, všetko bolo dohodlé, však ale nevadí. Všetko chce čas a teším sa na to. Všetko má svoj čas. Tak. Super. A keď ty ideš takto do ringu, že nejsi tam len s tým súperom, ale máš aj nejaké také myšlenky v hlave, že co ti ide hlavu, keď vstúpiš do toho ringu? Tak víš čo, vlastne pred tým zápasem, ja sa tak už pripravím na ten zápas, môžem mať trénera s mojím týme, víš, ale mám svoje myšlenky určite tiež proste, že som tu, že proste procentu, víš, spomenaj si to ešte toto, tamto, víš co by to bolo lepšie, tak motivácia pre mňa určite môj život celý. A pred každým zápasem sa ozjedu ešte raz, víš, to moječka tak v rýchlosti, ak to prebehlo, bum, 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 a to vždycky nakopne, víš, že proste, že tady si včil a ukáž to proste, co si chcel celý život. Máš aj také niekedy dni, že sa ti vôbec nechce, alebo tak? Víš co, rozmýšľam nad tým, ale práve, že nemám vôbec. Ja každý deň trénujem, ale keď netrénujem, tak aspoň bieham. Víš, alebo niečo proste za ten deň musím spraviť, že ja nesem taký, že by som dokázal držať čo doma, alebo niečo celý deň, víš, proste ja musím byť furt pohybie. A proste furt, víš, co myslím. Ale akože jo, však máme doma, keď sem rodina klid toto, ale keď sú tréningové procesy, tak proste trénujem, proste furt. Ono, keď má niekto naozaj také silné prečo, tak naozaj tá hlava proste nemá tým vyhovať. Je to možné, no. Koľko mi niekto povie, že aj unavený, alebo toto víš, ja ráno stanú, proste na ten tréning idú, proste musím to ráno odbehnúť. Nemá žiadne výmluvy k tomu, víš, keď chceš byť najlepší, lebo tam, keď nebudem ja tady trénovať, tak ale inde trénujú, víš. V tej Amerike tí chlapci to jedú každý deň, makajú, víš, proste a chcú byť majte sveta, takže ty musíš, keď si byť lepší, tak ešte více trénovať, víš, tak to je proste. Co by si odkázal niekomu, kto napríklad vyrastal v takej štvrti ako ty, že v chudobnej štvrti napríklad je bez peňazí, bez nádeje, bez nejakej podpory. Co by si takému človeku odkázal? Že co je pro takých ľudí dôležité? Vieriť si proste,
Veriť sa, nevzdávať sa. To je najdôležitejšie. Nevzdávať sa, veriť si. Keď na niečo máš proste, a je ti to dobre, tak to treba robiť proste na 100%, aby ste bol najlepší. Víš, čo myslím. Hej. To je podľa mňa ten zmysel života trošku, že keď niečo si dobrý, tak treba to robiť na 100%, víš. Chytiť sa toho a ísť si potom, si myslím. Takže určite nevzdávať sa, to je najdôležitejšie. Nevzdať sa a učiť sa hlavne ve škole, to je dôležité. Yeah. Učiť sa, víš. To je tiež dôležité. Učiť sa športovať. A nevzdávať sa snú proste, lebo sny sú dôležité. Myslíš si, že napríklad aj takéto pády, chudoba alebo nejaké také prekážky, že sú darem, keď sa na ne správne zo správneho pohľadu pozrieme? Určite áno. Podľa toho, kto sa tomu stavia, vieš, ja sa staviam tomu tak, že to je pre mňa motivácia, keď sa na to dobre pozrieš, vieš, je to nejaká možná skúška, že ukáž, vieš, lebo ten život proste ti rozdáva furt nejaké skúšky od malička už, vieš. Ti hádže proste pod nohy, co je na tebe, ak sa tomu postavíš, či proste sa vzdáš, říkám, zase to je, či sa vzdáš proste, alebo pôjdeš. Víš co, takže určite tak. Ono naozaj je dôležité nájsť aj vďačnosť ten, co máme. Naozaj, že sme zdraví. Ďakovať presne za to, že sme zdraví, vieš, to je dôležité. 2 zdravé ruky mám, 2 zdravé nohy, môžem utekať, môžu biehať, vieš, môžu vidieť, to je dôležité, si myslím. Ja to ďakujem, každý deň sú zdraví, vieš, a má dcera, že je zdravá, má žena, má rodina, ja to ďakujem, vieš, treba si vážiť maličkosti, vieš co. Tak jak maličkosti, že aké to je dôležité byť zdravý, vieš, niekto nemôže chodiť, vieš. Ale videl som taký féru, že ma nemá jednu ruku proste a boxuje, vieš, a vyhráva, poráža týpku. Jednu ruku proste, co majú 2. Takže to je jaká motivácia pre niekoho, co má 2 ruky a neboxuje, ešte týpek ťa porazí, co má jednu ruku. Presne tak. Frajer chlapec. Ty si bol vždycky také aj šťastné dieťa. My sme spolu byli aj na tábore, keď si pamätáš. Áno, pamätám si to trošku. Mám také zestrihele, áno. Koľko si mal vtedy rokov? Neviem, koľko som mal mať. Ja si myslím, tak 7, 8. Tak, 8, no, asi 7. Takže naozaj, aj keď si bol z nejakej chudobnej rodiny alebo z chudobného prostredia, tak vždy si bol šťastný, taký vďačný a naozaj sme to sem tam už vždycky videla v tebe tú disciplínu a toto je hlavne ten dôvod, že si tam, kde si. Určite, disciplína je dôležitá. Takže keby teraz ti niekto ponúkol 100 000 eur za to, že by si sa vzdal svojej identity, tak spravil by si to, alebo by si to nespravil? 100 000 je strašne málo, aby som svoju identitu proste prodal, víš, tak ja budu majte sveta a zarobím milióny, víš. A včera za 100 000 to tady ukončí svoju kariéru celoživotnú a moju dceru a všetko toto. Nemyslím si, ja chcem byť takto, ja chcem proste aj všetko dokázať, víš. Si na seba hrdý? Víš co, ešte ne, akože jak to mám povedať, nevím, takže som dokázal, co chcú, vieš, furt, až keď dokážu to, co budú chcieť, tak potom asi budú hrdý, vieš. Ale vnímaš sa už teraz aj ako šampión? Lebo podľa mňa je to aj toto dôležité, že naozaj už sa tak cítiť a vnímať sa tak. Tak musím sa vnímať hlavne šampión, víš, keď moju dceru, vieš, lebo sa jej otec, vieš, tak proste už tam musím byť tata proste šampión, vieš. Takže tak, no ale až keď budem majte sveta, vtedy si poviem proste, že keď vyhnu ten opasek proste, vieš, niekde, ja neviem, Madison Square Garden, alebo proste v nejakej, neviem, T-Mobile Arene, alebo vieš, niekde, a dvihnem proste opasek, máte sveta nad hlavu a poviem si, že teraz som to dokázal, víš, co myslím. Takže potom to bude, že si poviem, že OK, že doma budem potom ráno stanu, zobudím sa, víš, niekde, ja neviem, na Kostarike, víš, s opaskem proste, a užívam, víš. Takže takto, tady si poviem, že dobre. Ale dobre, fúšek, říkám, sú zdraví, chvála Bohu, takže všetko je v poriadku. Nestešujem si. A ruka teda už je v pohode? Už je v pohode, môžem začať trénovať, už boxovať, mal tam dávať více, proste to chrániť do začiatku, ešte vyznemám hneď proste na to trénovať, lebo mi povedal ten doktor, že kosť regeneruje dlhší nesval, víš, takže musím to proste, ale už môžem začať trénovať, už trénu, to sa teším a ukážem proste, co je ve mne včil, víš. Super. Co ťa teraz čaká v také najbližšej dobe, že co plánuješ? Víš co? Teraz rodina hlavne, vieš, rodina, dcéra, teraz bude leto vlastne, tak si užívaš malú. Užijem leto, víš, a z malú, lebo říkam, minulé leto som bol proste basiť celé leto, tak teraz si ho chcem užiť, víš, chcem chodiť v vode na dovolenku, chcem ísť niekde a užiť si to z rodinku proste. A zebral si aj niečo z tej basy, že niečo
dá sa z toho aj z toho si zobrať niečo také pozitívne. Dá sa to, že určite áno, proste, že už tam nechceš ísť, vieš, lebo skrz to ne, že proste, že by sa tam jak bylo, ja nevím, že zle alebo niečo, ale proste však, víš, ja som to úplne v pohode, vieš, známych kolegu tam mal fréru, proste s chlapcom, ktorým som sedel, nálada byla, všetko sranda, toto, vieš, tam je ten život v tej basi, vieš. Len proste tam nechceš byť, čak ja mám sny, víš, ja chcem byť majiteľ sveta, ja chcem starať rodinu a proste byť dobrý tata, byť majiteľ sveta, víš. A ne tam sedieť a proste rozmýšľať nad blbostiama, vieš, že chceš ísť dom, proste to je nesmysl života, vieš. Tá basa, víš, sa mi to ti moc zabere, proste čas, víš, je dôležitý a treba sa užívať s správnymi ľuďma, víš. Určite. Takže to mi dalo to, že už tam nechcú ísť, proste, že netreba byť frajera, proste pičevný gangster, víš. Treba všetko robiť proste z míru a byť frajer, víš, proste v inačích veciach, víš. A nerobiť nesmysle. Jak si to tam zvládal? Úplne v pohode, víš. Áno. Rukama v kapsách. Tak som to zvládal. Takže tak, no. Máš to za sebou. Pozdravujem chlapcov, s ktorými som sedel, vlastne. A tak, ktorými som cvičil, lejca, kamaráda. Takže našiel si tam aj kamarádov nejakých. Aj tam sa dalo cvičiť, akože v pohode? No to vždy všade sa dá cvičiť, aj tu môžem cvičiť, keď budú chcieť, víš. Takže všade sa dá cvičiť proste, ak sa tomu postavíš, ak to vnímaš, víš, keď chceš cvičiť, tak môžeš cvičiť všade proste. Aj na jednej mieste, víš. Takže dá sa, jo, všetko cvičili sme, každý deň som cvičil, stravu som mal každý deň nastavenú, všetko dobre. Ja kemp som to bral, víš, že som sa pripravoval, že som bol na kempe, víš, bez telefónu a tak, víš. Takže tak. Si bol na dovolenke. Na dovolenke trošku, no. A keby si miel vymazať nejakú konkrétnu spomienku, tak ktorú by si vymazala, prečo? Spomienku? Víš co, vôbec žiadnu spomienku by som nevymazal, lebo spomienky patria k životu, si myslím, víš. No a každá spomienka má niečo, víš, ťa naučí alebo posune. Alebo ja neviem, takže tak si myslím, že spomienky netreba vymazávať. A ty by si vymazala spomienku nejakú? Tež ne. Mne sa páči tvoj prístup, že to takto máš, lebo naozaj každá vec nás tak formuje. Určite. A bez toho, keby sme niečo nezažili, tak nie sme tam, kde sme teraz. Pravda. Takže... Je to tak. Teraz tu sedíme spolu, kto by to kedy povedal, keď sme boli mladší, že my dva budeme natáčať spolu podcast. No vidíš proste. Všetko možné. Ale preto som si vybrala práve teba prvého, pretože naozaj celé naše mesto inšpiruje. Všetci sme na teba hrdí, že si Holíčan náš. Sú rád, že sú Holíčan, tiež určite. Mám rád Holíč, víš. Říkam, žil som ve svete. V Amerike som letla tamto, toto, Las Vegas, blbosti, ale vždycky som sa tešil do Holíča proste, víš. Ten Holíč mám rád, víš, takže vždycky sa tam rád vrátim. Ono to je také, že môžeš byť bar kde na svete, si myslím, ale vždycky sa bude človek sa vrátiť do toho Holíča. Pravda. Ten Holíč je proste strop. Jo. Záhorí. Záhorie. No aj tá naša záhoráština niekedy. Áno, veľa ľudí nadáva na to, vieš, ale tak ja si myslím, že kto mňa chce počúvať, kto mňa počúvať bude, myslím si, že mi rozumí, víš. Presne. Trochu to spomalí možno, vieš, nech rozprávam, môžem aj po slovensky rozprávať takto, tá záhoráština celkovo je taká rýchla. Mne sa páči záhoráština. Aj mne sa to páči a myslím si, že aj to je taký kľúč byť autentický, že či už ten boxy, ale každý proste byť svojský. Takže aj tá záhoráština... Priamo, jak hovoríš, vieš. Ale môžeme aj po slovensky. Ja nešem normálne proste, víš co. Takže ono to tebe aj patrí, je to autentické. Sem to ja proste, víš. Presne co tak. tu mám čo po slovensky rozprávať, víš, alebo šaškovať tu, co není, víš. Ja budem proste taký, aký sem. Presne tak. Čiže aj keď to ľudia hejtujú alebo tak aj keď ľudia hejtujú, tak vždycky to robia takí ľudia, ktorí sa doma nudia a nerobia nič. Trúbky väčšinu, víš, to hejtujú, víš, proste. To ani nereším vôbec. To je fakt jedinú vec, čo nereším týchto proste takýchto ľudí, víš. Nejakých hejterov. To je jediné, čo nereším proste, lebo však keď taký fair, proste pod do telocvične a ukáž mi to proste, či to zvládneš aj ty, víš, minútu proste, co minútu, víš, 10 sekúnd by to nezvládal proste, víš. To je strašný tlak, proste to je, víš, takže ja vím, že na to nemá, to je jedna vec a tej chvíle automaticky, víš, to aj nereším, víš, to takýto človek mi napíše, co v živote nedokázal, doma sedí proste, na co to nebavíme, ich nereším takých ľudí, víš, vôbec proste. Asi patria k životu takýto ľudia, víš, co nemajú co robiť a píšu blbosti, ale čo nech sa im darí, víš. Asi si sa stretával s tým od malička, takto nejaký rasizmus, alebo nejaké také predsudky. Určite áno, predsudky určite, 100%. A jak si to bral, jak malý napríklad?
jak jsem to bral. Že na to, že vyzeráme gáčo, víš. A byl jsem prostě koľkát gáďem a víš, prostě v skupině a koľkát povedali, víš, jak cigáni, alebo toto, že cigánské hračka, takéto priebané. Jak by som to povedal, jak sa to volá, co to sú nejaké, jak sa to povie prostě, prirovnanie, alebo keď gádi si robia prostě vtipky, prostě akože jak cigánské hračky, toto tamto, víš. Tak nemám to dát takéto hlášky, víš. A rešil si to agresivu, alebo jak si to rešil? Keď som malý, tak som to asi řekl, vždycky som si to prostě zastal od malička, víš. Ale agresivu, či som to rešil, tak mňa pozná, tak ten ví. Ale musel si vybudovať asi nejaký rešil. Ja už to mám asi medzi sebou, že aj dávno vybavené týchto hejterov si myslím viac celý život svůj. Takže nejak by som to povedal. No to sú ľudia, ktorí sa trápia svojím životem. Ale že či si musel vybudovať aj v tej škole napríklad nejaký rešpekt alebo tak? Tak by som to povedal, že proste už mám odsedených týchto hejterov, proste, že týchto blbcov, víš, takže už to nereším úplne. Hej. To sú ľudia, ktorí nereším to vôbec. Víš, ja mám svoj život, svoju krásnu rodinu, svoje cíle a to je všetko. Máš ešte aj nejaké iné ciele, okrem teda byť šampión sveta? No tak to už predpokladá všetko, vieš, tým, keď budem šampión, lebo keď budem šampión, takže môžem využiť peniaze aj na biznis a môžem využiť aj biznismen, vieš, takže už môžem príklad si otvoriť, ja neviem, reštauráciu, dám príklad, víš, co myslím. Alebo ja neviem, co chcú, víš, keď budem šampión proste. Takže musím byť šampión a od toho všetko záleží potom. A potom už si môžeš robiť, co chceš, víš co. Ale všetko záleží na financiách, víš, co myslím. A ja si myslím, že ty financie ja dokážem milióny zarobiť nie tak, že budú majster sveta, víš. Ináč nejmomentálne, ak by si mi si zarobil. Čile, víš. Napríklad tak, ja neviem, ak niekto zebe za zápas 10-15 miliónov alebo 2 milióny dolarov, víš. Neviem, kde takto je, čo momentálne by si na ne zarobil. Ty ten šampión budeš. Určite. A tam mi zarobím, víš, to vím. Takže tak, no, mám to v hlavu tak nastavenú, proste, víš, nech sa díka každý, co chce, víš, proste, ak hovorím, proste, ja chcem byť šampión a tyle je môj sen, tak to vnímam a idem si za tým, víš. To tvoji rodiče sú na teba, musia byť na teba hrdí. Tak asi áno, a neviem, co myslíš ty? Ja si myslím, že určite. Tak asi každý rodiče by byli hrdí. Súrodenci také sa dali boxovať. Všetci boxujú. Všetci si ich boxujú. Inšpirácia. Asi áno, tak je to lepší, víš, lebo na ten box je to za prvé, aj keby príklad nesi nejaký dobrý zápasník alebo niečo, tak môžeš ten život, ten box ti dá veľa do života, víš. Už len to, že na tréning stretávaš tam veľa ľudí, vidíš tam myšie veci, víš, proste na tom gyme, barko tam stretneš. Takže ja si myslím, že si medzi ľuďma, víš, je to lepšie určite, než byť doma proste, byť v chalupách, sedieť tam celý deň proste a víš co, biehať tam. Ja si myslím, páči sa mi to, že aj tí tvoji súrodenci sa takto tebu inšpirovali a vstali ich vidím. Fotbalisti, víš, na futbal chodia obidva, víš, ďalšie na box chodia, góle strieľajú proste, tak sú to frajery, akože deň, to sú športovci nadaní. Sú športovi nadaní proste. Máme stále ich vidím z tréningu ísť. Z tréningu, alebo na tréning proste. Z fotbalu, alebo na box sa chodia. Takže super, myslím, že si inšpirácia strašne veľa ľuďom. A to bude ešte, říkám, to je všetko začiatek. To je začiatek cesty. Presne, víš, a sú stále mladí, takže... A takýto začiatek cesty není špatný. Je to lepší. Hej. Dobre, Kristiánku. Tak sú ráda, že sme ťa tu dneska mali. Čo to už končíme? Nekončíme, ale prejdeme na ďalší časť. Teraz vlastne prejdeme na Hero Hero, pretože sa budeme baviť o takej intimnejšej časti teba. Dobre, pretože keď si všimol, tak venujem sa aj vzťahom. Hlavne teda. A veľa žien si myslí, že taký tvrdý boxer, úspešný, že proste nemá žiadne city alebo nepotrebuje lásku. A ja by som to rada vyvrátila, alebo teda chcela vidieť tvoj pohľad. Jo. Takže tí, čo chcete vidieť aj Kristiánu takú intimnejšiu, odhalenejšiu časť, tak sa pridajte na Hero Hero a tam budeme pokračovať. A zatiaľ ho môžete sledovať na Instagrame. Jak si to na Instagrame? White Gypsy. A budeme teda radi, keď aj podporíte tento podcast, že dáte sledovať. A tešíme sa na vás na Hero Hero. 100%.